Teraz a teraz moja otázka je, že oplatí sa to aj tak, že risknúť a zobrať, ja neviem, že 3,5%, lebo vlastne to 1% doplatíš z vlastných peňazí, veci šetríš? No, ja tam vidím akože ten nejaký hraničný bod, kedy to dáva alebo nedáva zmysel a že teda aj nejaké odporúčanie bezpečnostné, čiže pokiaľ by to nájomné bolo nižšie ako tá úroková sadzba, tak to neodporúčam, lebo potom nič iné nám neostáva iba nosiť z vlastného platu a príjmu peniaze do toho modelu. A to sa mi zdá teda nemúdre, hej, že proste jednoducho vytvorený model musíme ešte dotovať vlastnými živými peniazmi, tak to sa mi zdá nemúdre. Vlastne keby si mal 10 bytov, tak musíš jednu priemernú mzdu každý mesiac odniesť, aby si to podoplácal, hej? Áno, áno. A druhá časť je, že ten aktívny príjem má teda tiež svoje rizika, že sa môžeme dostať do nejakej situácie, že v nejakom období nemáme ten príjem aktívny, lebo nemôžeme, nechceme, alebo máme nejaké zdravotné problémy alebo čokoľvek. Čiže moje odporúčanie, aby ten model fungoval sám z vlastných zdrojov, aby nebol dotovaný, aspoň čo sa týka To tých je úrokov. odporúčanie alebo dôrazné odporúčanie? Dôrazné odporúčanie, jednoznačné.